Dnes sa pozrieme na to, na čo sa najviac pozerali slovenskí diváci v kinách v ére samostatnosti. Rebríček najnavštevovanejších slovenských filmov začína. Film Únos z roku 2017 si v našich kinách pozrelo 278 763 divákov. Príbeh je založený na skutočných udalostiach, kedy v 90. rokoch na Slovensku fungovalo Eldorado a štát si robil čo chcel. Napríklad unášal ľudí do cudziny a keď chcel niekto s pravdou von ako Robert Remiáš, tak mu z ničoho nič prdlo nejaké lanko v aute a na následky toho zhorel on aj auto. Taká bola oficiálna správa. Film ukazuje pravdivejšiu verziu. Na 4. mieste je opäť dráma, film Čiara, ktorú videlo 329 349 ľudí. Je rovnako z roku 2017, kedy slovenské filmy zaznamenávali rekordné návštevnosti. Čiara je príbeh z ukrajinsko-slovenskej hranice, kde sa veľmi veselo pašovalo všetko od cigariet až po ľudí. A tam, kde sa robí niečo ilegálne, tam sa dejú škaredé veci. Bronzová priečka za 340 535 divákov patrí ľahkej komédii Všetko alebo nič. Je opäť z roku 2017. Príbeh je niečo ako ona sa zamiluje do neho, on do nej, ale je tam nejaká zápletka a potom sa to nejako rozpletie a nakoniec to nejako skončí. Ženám sa väčšinou takéto filmy páčia a muži tie 2 hodiny v kine pretrpia kvôli ženám a potom ich žena pustí aj na pivo s kamošmi. Na 2. mieste máme film, ktorý si oficiálne pozrelo 343 206 divákov. Fontána pre Zuzanu 2. Prvá časť bola socialistickým trhákom s legendárnymi hitmi Elánu. V pokračovaní sa objavuje popri Eve Vejmielkovej aj veľmi populárny Palo Habera, Lucie Bílá či dokonca Karel Gott. A všetko toto zmiešané dokopy zaručilo Fontáne pre Zuzanu 2 veľmi slušnú divácku návštevnosť. S hodnotením je to však trošku horšie. A dostávame sa na vrchol. 432 269 slovenských divákov videlo film Bátori. Alžbeta Bátoriová je zapísaná v Guinnessovej knihe rekordov ako najväčšia vražedkyňa. Zabila vraj 650 ľudí, aspoň teda z toho ju obvinili. Film mal premiéru v roku 2008 a točil ho najslávnejší slovenský režisér Juraj Jakubisko. Pikoškou je, že počas nakrúcania sa použilo 150 litrov filmovej krvi a vraj 750 ľudí dostalo padáka. Stále lepšie, ako keby ich mali zarezať kvôli tej krvi. To bolo 5 najnavštevovanejších slovenských filmov v ére samostatnosti. Mohlo by sa zdať, že doba internetu kinám prijať nebude, ale 3 z 5 týchto filmov sa natočili za posledné 3 roky. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like, odber alebo aj zazdieľaj.